Ahojte moji milí, idem vám ukázať krásne sušené kytičky, ktoré sú novinky. Tie sú nahodené na www.sušenekytice.sk, napríklad v tejto krásnej farbe. Je to prírodná farba, naozaj vhodná do každého interiéru, veľmi odporúčam, lebo krásne ukazuje na stole. Sú tu ešte v takých prírodných farbách tieto farby. Tie sú naše tiež obľúbené, lebo sú tiež také neutrálne, zemité farby. Tie sú veľmi pekné. V prírodnej máme ešte takúto, sú to bielené klasy a vo vnútri je čierna, alebo s takou krémovou, viac menej je to taká tmavo hnedá, veľmi pekná, takisto je na webe. Veľmi pekné sú aj tieto bielené, napríklad staroružová s fialovou. Keby ste to nenašli na webe, kľudne mi iba napíšte osobnú správu na Facebook a radi vám to zašleme. Nádherné, prírodné, sú tam s prírodnými klasmi, rôznych farebných kombináciách, napríklad aj takéto niečo vo fialovej, takej netypickej ružovej, krásna farba. Ak chcete si urobiť na stole niečo takú sviatočnejšiu alebo jarnú atmosféru, tak určite odporúčam tieto, ktoré sú tiež na webe. Sú to jarné kytičky, zelené s krokusmi, veľmi pekné, nájdete ich tam pri veľkých kyticiach. Alebo ak chcete iba sušené kvety, tak sú tu nádherná zelená a krásne slniečkové, žlté sú takisto vo veľkých kyticiach kategóriách, alebo do vyhľadávača si dajte farbu a vyhodia vám tieto farebné kombinácie sa. Nie všetky farebné kombinácie sú na webe, takže ak uvidíte niečo, čo nenájdete na webe, kľudne mi napíšte, radi vám ich zašleme. Máme ešte takéto zelenkavé, tá zelená je trošičku každá iná. Tá farebnosť sa mení od toho, ako sa farbia klásky. Naozaj sú krásne, rôznorodé zelené. Tieto zelené sú fakt topka, čiže pozrite sa, sú naozaj krásne. Sú tu vo fialovej, modrej, všetky sú tieto na webe. Máme krásnu ružovú, takú jemnúku ružovú a takú sytejšiu ružovú. Tieto nájdete tiež na webe a krásne topky sú aj tieto cyklamenové, cyklamenová so žltou napríklad, alebo cyklamenová s fialovou.